Dnešný diel bude plný kráľovskej krásy. Zdáme úctu nekorunovaným kráľovnám kvetín, ružiam. Tak ja vás srdečne vítam v rozáriu Márie Henriety Chotekovej Dolnej Krupej. U nás pestujeme 250 kultivárov ruží. Táto slavobrána by mala byť takým centrom. A my by sme teda dokončili taký malý pásik tu. Predpokladám, že to stále bude rásť. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.